Ľudské telo je živý fotoreceptor. Prijíma energiu zo svetla, ktoré je pre človeka jedným zo základných zdrojov energie. Bez svetla nemožno žiť. Svetlo je životne dôležitý zdroj energie. Doprajte ho svojmu telu každý deň, aby ste zaistili jeho optimálne fungovanie. Modré svetlo prístroja Bioptron spomaluje proces starnutia, je odporúčané pri kožných ochoreniach a pomáha pri regenerácii rán. Modré svetlo podporuje zachovanie krásnej a zdravej pokožky, ktorá je vizitkou celkovej kvality života každého človeka. Modré svetlo pomáha odbúrať stres. V priemyselne spracovaných potravinách sa nachádza množstvo toxínov, ktoré poškodzujú naše zdravie. Modré svetlo vďaka svojmu pôsobeniu priaznivo ovplyvňuje metabolizmus, podporuje sekréciu niektorých hormónov, napríklad inzulínu, a zlepšuje chuť do jedla. Bioptron, modré svetlo, Cepter.